Ahojte ľudia, je tu nové video. Dneska som si pre vás pripravil video, kde vám ukážem moje futbalové kartičky, ale tie vzácne. Takže idem vám ich ukázať. Počkajte. A tu som si zavodil dve. Tu sú. No. Ako prvého tu máme, ja som z tohto robil opening, lenže minule ste nevideli, takže ideme. Čuamení. Tam ste to nemali vidieť. Čuamení. Potom ako ďalšieho tu máme, ja som si to pomenil, Arda Güler. Potom tu máme Kylian Mbappé. A ešte mám tu aj od kamaráta kartičky. Tu máme od kamaráta jednu, Endrika. Tu je Ashley Cole. Potom tu je Tony Adams. A toto je z toho openingu. Aj ten Mbappé bol. Toto je pre mňa veľmi vzácna kartička. Trophy Triumph Erling Haaland. Champions League. Potom tu máme Matisteo s dredami. Potom tu je Elias Skiri. A tu sú už modré kartičky. Ako Marquinhos, Brankár Neuer. Toto je pre mňa akože najvzácnejšia kartička, ktorá vám môže padnúť. Táto Kevin De Bruyne. Veľmi pekná je. Potom tu máme z openingu McAllistera. A ešte keď toto dokončím, tak napíšte do komentárov RIP Diogo Jota. Potom tu máme zase z openingu Mattia Zaccagni. Tu sú kamarátové kartičky Electric Di Marco. A ďalšia Electric kartička je Dani Olmo. Potom tu máme zase od kamaráta Akanjiho a Ruben Diasa. A už sa blížime ku koncu. Potom tu mám Black Edge Edition Jorginho z Arsenalu. Už toto je predposledná kartička vzácna. Je to Kamavinga. A vzadu je, pozrite, zlatá kartička. To vám odpáli mozog. Zlatá kartička Golden Edge Edition je Mohamed Salah. Vidíte, vzadu je ešte takáto. Mohamed Salah Liverpool FC. Position forward. Date of birth, dátum narodenia. Prvé bolo pozícia, teraz ide dátum narodenia 15.6.1992. Akú nohu hrá? Je to ľava. Aké má číslo? Je 11. Kde jeho jazyk je Egypt.
ULC Carrier je 79, UCL Carrier Goals je 44, UCL Carrier Minutes Played je 6286. A toto bolo všetko z môjho openingu. Tak, nezabudnite napísať do komentáru RIP Diogo Jota. Toto je koniec tohto videa, do popisku dám môjho kamaráta kanál, tam si tiež môžete pozrieť video. Tak, toto je koniec tohto videa, dajte mi like, odber a zvonček a čau!